Zbieram cash ako Johnny, dočkam sa väčšej moci, nadrbem 16 bars z očí v oči, neboj sa, uspejeme v tomto boji. Nadrbem tam kilo soli, potom tam nadrbem gram kosti, chcem ísť na stage, spraviť hody a urobiť tam koncert za hmotnosti. Hot 16 challenge, moje meno Janches, jebať správy s koronou, chodíme po vonku mou, užívame letného večera, nie je tam žiadna medzera, spraviť ten text treba. Jedného dňa bude zo mňa legenda, bude zo mňa legenda. Hot 16 challenge, Janches je moc, Janches fajči celú noc.